smejkovia, vítam s pri ďalšom videu a týmto videom bude také nejaké... No však dneska som natočila dve videá, jedno sa volá poďakovanie môjmu kamarátovi, pretože ma ochránil pred ním a teraz ešte sa toto sa bude volať... Toto video sa volá Najkamoši, pretože môj najkamoš ma ochránil pred môjim zlým kamošom, pretože ma chcel zbiť. To je to. A vieš čo, kámo? Ďakujem ti. Publish. Ďakujem ti, kámo, že si ma pred ním zachránil a chcem ti povedať niekoľko slov. Že Janči Panči, teraz by som ti chcela povedať niekoľko slov, ktoré sa týkajú toho, že si ma zachránil pred mojim spolužiakom a išiel si povedať učiteľke, že ma týra. Ďakujem, že si mu to išiel povedať, kámo, a strašne ma to teší, že musím dať takto ku svetlu. Strašne ma to teší, kámo, že si ma zastal, to nebudem potrebovať. Že si ma zastal, bolo to fest dobré. Ja ti teraz beriem ako festku kamoša a že dúfam, že nám to vydrží dlho. Také, že toto je pár slov k tomu, čo som chcela povedať a toto je vážne krátke video, pretože ja som iba chcela povedať i môjmu najkamošovi Jančimu Feličkovi, že nech si toto video určite kúkne a že je to hlavne pre neho. Takže dúfam, že si tieto všetky videjá pozrie, čo som zatiaľ natočila 5-4. Toto je asi také 5. moje video a chcela by som sa tomu venovať počas celého môjho života a chcela by som to robiť aj profesionálne, akože natáčať videa. Toto spôsobil Google Man TV. Pretože Google povedal v nejakom videu, že že o niekoľko rokov bude chceš každý rok byť youtuber. A to zostalo. Stalo sa to. Aj človek v 25 alebo 15 bude chcieť byť novodobý youtuber, chápete? Takže chcela by som vám povedať ešte aj to, že Jankovi, že vlastne veľká vďaka Janči a ďakujem ti vlastne, že si ma zachránila, že akože, že si bol vtedy kamoš, že si sa fest preukázal, takže čauko. Takže na toto pre dneskajšok by to už bolo všetko. Dve videá, čo som dneska natočila, by už bolo dosť. Takže uvidíme sa pri ďalšom videu a